Len si dá asi ten kondom dole. Ešte ten tú vonu. Toto iba. No. Aha. Môžeme? A máš fajnú mikinu, som sa nevšimol. Dobre ty. Čaute. Zdravia vás. Liptáci. A dnes máme v čase špeciálneho hostia, alebo hostku. A je ňou Attila! Pomokli! Naša milovaná Lenka! Čaute chlapci. Ako nahlazen ťa nebude počuť. A dneska si dáme spoločnú liptácku... turistiku konečne! Ale zakrič. To bude počupovať. Tak poďme na to. Lenka už točí. A ty kto si? Ale vládze to dievča. Dieťa ti nepláče, neponáhľaj sa. Je v dobrých rukách. Je krásne ponožky, nové. Červené. Ale máš tam one, musíš napraviť to mi, lebo vidno iba XT. A to ako môžem v lese takú zlú reklamu robiť? No ešte to furt není hodné influencera. Nevidím tam vôbec. No už je to hodné influencera teraz. Pravím si, nebudem im len zadky točiť, nadbehnem si, strihnem to, aby som ich aj odpredu stihol, skoro som dušu vyplul, tak dúfam, že sú za mnou a nie predo mnou. Som myslel, ako si idem jedno zetko nadbehnúť. No už potom som už pozrel, keď som videl, že som mimo. Chcel som vás aj odpredu natočiť, no. Lenka, tvoje pocity? Sú teplé a vlhké. Ale čo teraz? Moje pocity. A pocity. Či pazuchy si sa vypadal? To je to známka. Mám to teplé a vlhké. Tento humor nám chýbal vo vlogoch. A vieš čo? Si ready. Stej. Som chcel povedať, že Lenke si to už vykapíňa pomaly. Ale tak ľutujem, že sme toho gavčího nevzali, lebo som sa spotil do paštiky. Rýchlo ide. Ja som sa zlial, nie spotil. Akože Lenka, si dnešné prekvapenie. Fakt, kondička, tutti frutti. Ja som sa spolial na gavčího, ešte ráno som si dal tréning, ty kokos. My sme si už forky, vtipky pripravovali na gavčího. A Lenka nám to pokazila. Poďte, nestiame. Nás nechaj vydýchnuť. A našťastie mi Tomáško novú mapu stiahol do hodiniek, tak som nepoblúdil. Lenka to dá saltom teraz. Eskalátor nefunguje. Čo tu ti vrzgajú kolena? Ešte keď ty s nami chodila, mu tak nevrzgali, čo? Vidíš, aký je už pokročilý vek. Ďakujem. Čo je? Ďakujem, že si empatická. Prosím ťa, Paška, dýchčí strašne. Čo už, no. Starí chlapi, tak Lenky. Viem, že nebude. Dobre. Ale ty to budeš strihať.
Vole, ako to oneš, tmavlo. No, ona setuje baterku. A otočí ďalej, keď vliká. Čaká, teplá. Ale sa mi páči, ako sa zaťala aj do kopca. To je mašina. Toto nám chýba v party. Nie sa taký, zaťala, že... jak sekera. Nie som nedal kalani. Ja sa zadýchala konečne. Môžeš vyliať svoje srdce pre fanúšikov, ktorí ťa dlho nevideli, nepočuli a ktorí ťa postrádali v komentároch pod videím. Počkaj, vysmrkám sa. No, trvalo to 5 rokov. Koľko ste mali zhliadnutí na poslednom videu? Málo. Málo. Začalo to ísť dole, tak sme ťa privolali. Ale sme radi, že sa vidíme aspoň v tejto čiastočnej, že vraj prapôvodnej zostave. Chýba nám tu už len dinosaurus a Zdena Studenková. Jo, menom volaj. Dinko Gabinko. Gabčitosaurus. Pozeraj, taký výhľadný dubi. Kokos, teda veľa. Viem, či musíš to zobrať do ruky. Uej. Ale Gabči sa obetoval a bude variť guláš. Alebo nie. Aha, čo tu je Lenky? Ukáž palcom. Ja som tu? Ale nevidí. Vidím. To je, lebo si nepamätal, že stará. Ale neviem, čo je slovo triangulácia. Skús nižšie pozrieť. Nižšie skús pozrieť. A čo po... No pozeraj, kde tam? Jaj Bože, no inak ja pozerám túto. Kokšo. A to sme tu my dávali? Nie. To si ty dávala. Nie, čo si? Všetci sa obráti ochranári na Lenku. A táto kamera funguje. Jano ma točí, musím ísť. Gíš, ako dobre. Zastaneš, zapnem a ideš. My sa opálime. Nádhera, fakt. Nikto nikde, tak to mám rád. Ja neviem, čím je zima, čím je teplo, ale už som obmedzená iba na základné životné funkcie, takže... Ale pozeraj, čo mám? Vodičku parádu. Z Pilexíku. Odkiaľ? Z Pilexu! Jaj! Poznáš? Vieš, kde to je Lenka? To vie každý, ak toto nevie. Ale ty nemáš takú. Ja som to mala ďaleko. A ešte som si našiel aj takúto čelenku parádnu. Lebo má uško omína. Tam ti rotačný záchod. A takto schovám, aby nebolo vidno. Cieľová rovinka. Predbehnem ju. Ten gentleman. Gentleman ju nenechal vyhrať. Tak mám to sebe. Je to sebe. A nie som potreboval soplík vyvniakať. A toto je cieľ, či to je iba medzicieľ? To je medzicieľ, že vraj ideme na Zámocká hola, sa to volá? Tak volá ako Zámocká. Alebo Zámožná, neviem. Takže dnešná trasa Magúrka hore po Zelenej na raz ceste na Cedlom Ďurkovej, potom po Červenej SMP na Zámockú holu a po Žltej naspäť dole na Magúrku na pivo! Ste ma ojeptrkavateľi inak. Prečo? Si povedal, že tu je koniec. Není. Ešte len začíname. Ale chcem ťa Lenka pochváliť, že veľmi dobre vyzeráš. Na to, že máš na krku Gabčího a dieťa, tak je to bomba. Ďakujem, starajú sa o mňa. Žiariš a fakt ako tá kondička ma prekvapila. Lebo ja som drel jak bík, aby som s Lenkou zvládol turistiku a si nás dala jak nič. Čo ako to robíš? No, kúpila som si ponožky v Pilexe, to je základ. Na ktoré nemáš? Ticho, to tam nevidno. Ale si v nich nabrala kondičku. A druhé ponožky ma hnali predo mnou, tie som naháňala. Keď je dobrá partia, tak to vždy ide dobre, hejže.
Ale robíš dačo, musíš robiť dačo, robím, keď robím. Máš kondičku. Varím, žehním. Polovica vašich sledovateľov prišla v minulom videu na to, že mám dieťa. A to mi tam strihne teraz. Nechcem byť žienka domáca. A Gabči v takej zastere. To zajtra natočte. Natočte a Gabči bude. Gabču by to vyhovovalo ináč. Chudák. Takže čo by si chcela followerom odkázať po takej dlhej dobe? Takú myšlienku. Okrem toho, že ti chýbame. Áno, chýbate nám. Aj často spomíname na vás. A je tu veľmi príjemné byť po tej dobe. Sice nie v dobrom, ale... Ako v dobrom, na silu myslíš? Zaplatia mi, normálne sme sa dohodli. Ale ako ste vy ďakovali paniam, manželkám v minulosti, pamätáte si to, že vás spustili, aj teraz by ste mohli, tak ja tak ďakujem Gabčimu, že som po veľmi dlhej dobe takto na výbehu. Hej, my ďakujeme Gabči, že si ju pustil. Ďakujeme Gabči, že si ju pustil. Nemôžem to viac komentovať. Niekto sa musel obetovať. A niekto varí guláš dole, takže sa postará o nás. Tak čo? Veru. Toto je cieľ? Skoro. Ale už je, nie? To je zámoska. Nie, to bolo hore. Nie, toto by malo byť. Nie, to bolo hore. A sme si nepa. Ale dobre. Ja no, som stále myslel, že toto je ono. Aha, to je striebornica, aha. Jasné. To som chcel akurát povedať do videa, že tá zámocka asi nemá tabulu. To bolo tam, kde sme sa odpájali. Takže preto sme tam nič nepovedali a rovno sme sa rozbehli dole po žltej. Nemáme sa. A ja tu mám pre vás prekvapenie. Môžeš vybrať z ruksaka. Nie som ja to prekvapenie, hej? Počkaj, ale tu môžeme dať úvod. Vypadne dačo. Jaj, hej no. Môžeme. Máš tu toto? Áno, to je pre teba. Áno. Je tu iba jeden. Je tu číslo 2. To je pre Kučiho. A je tu číslo 3. Áno. No koľkokrát sme na turistike mali dačo alkoholičného? Kdy sme museli ísť do roboty alebo do auta šoférovať. To je normálne alkohol? Môžeš alkohol? Sa dneska opustiť. A teraz to exni. Ani si nepripila s nami. Pomaly ste zase, čo vám poviem, celú cestu. Na zdravie. Na zdravičko. Ak budete dobrí a dosledujete to až do konca, možno uvidíte Gabčiho v tomto vlogu. Volám sa Jan Mraz a bývam v Potoku. A ja som Lenka a bývam v Žiari. Nevieš moje prezvisko, však? Gabčiová. Správne. A už si ťa zobral, či ešte nič furt? Toto vystrihneme. Poklakol už, či ešte nie? Na čo by spadlo dneska na zem, ale... Bolo? Hej, nie, to bude tu? Nie, čo si? Čo a, si? To, tak to vystrihneme. Takže trasa Magúrka, Sedloďurková, Zamocká hola a potom po žltom chodníku Banickom dole naspäť na Magúrku. 10,27 km. Trvalo nám to 2 hodiny 15 minút aj s tým sedením, čo Janko robil interview. Spoveď. 850 sme nastúpali a endorfíny boli už asi na prvom kilometri. Ale to boli oplatilo asi sa zo stretnutia s Lenkou. A ďakujeme Lenka, že sa zúčastnila tohto výletu. Bolo to veľmi príjemné, ďakujem. Oživila si túto nudnú partiu. Ináč, že sme sa aj spolu stretli, konečne. No. Zase musím prísť, aby ste boli obaj spolu. Ak vydržíte až do konca, uvidíte Gabčiho. Možno. A neuvidíte. Čaute. Nový dopo. Čaute. Ak ste vydržali pozerať tento vlog až do konca, tu je Gabči. Vítajte. A to je v vlogu, teda na konci. A poviem vám k tomu, že nebude to asi často.
že až tak často ťa nebudem vidieť. A daj tak hlbokú myšlienku daj pre svojich followerov, ktorí ťa postrádajú na YouTube. Všetko, čo vidíte, je nevždy pravda. Ale potom máte dobrotu. Starý dobrý Gabi. A možno bude video. Jacuzzi. Tam sú Belianske Tatry. Thank you.